V najbližších dňoch musia cestujúci opäť počítať s meškaním vlakov. Potom ako železnice začali opravovať prie ceste zo šala do Diakoviec sa pustili do ďalších rekonštrukčných prác. Tie sa budú týkať výmeny mostníc a oprave mostnej konštrukcie v úseku Trnovec nad váhom šala. Práce budú prebiehať od 11. do 19. septembra.